Teraz je vlastne teplo, aj bude stále teplo, že ako si zvyknete ochladzovať svoj príbytok, aby sa vám tam dobre bývalo? No, večer si otvoríme okno do korána, aby sa nám dobre, nie, ale cez deň nie, keď slnko hreje, ale večer si otvoríme do korána. Aj ráno? Aj ráno. Aj celý deň potom na vetračku. A používate doma aj nejaké ochladzovače, ako nejaký ventilátor, alebo prípadne čo? Máme aj ventilátor, toho roku sme ešte nie, ale vlani sme si púšťali, už čo bolo horúce. A neuvažovali ste o nejakej klimatizácii? To nie. A nám viete podať, že prečo? A neviem, netreba nám to. Autie majú a to robí len... Ale teraz dcera má nátku, že od toho neviem. No nie je to... Zdravé. Áno, není to také zdravé. Tak. A máte nejaké rady alebo také nejaké tipy, ako sa teda v lete ochladiť aj teda to bývanie, aj samého seba? To čo, už len to vetrať a do sprchy takej letnej. Ište čo. Ište nič nemáme. Ako zvyknete doma si udržiavať svoj príbytok, čo taký najpríjemnejšie, by vám tam nebolo tak veľmi teplo? Väčšinou žalúzie sú zastreté a cez deň nechávame zavreté okno, aby nešlo dusno a tak. A vetrate asi tak ako a kedy? No väčšinou ráno a večer, keď je menej slnka, tak vtedy. A zvyknete doma používať aj nejaké ochladzovače, ako nejaké ventilátory alebo klimatizácie? No ventilátor väčšinou, áno. Nerozmýšľali ste aj nad klimatizáciou? No to veľmi ešte nie, ale tak asi neskôr. Takže stačí ten ventilátor? Áno, áno. A nejaké rady, tipy, ako si teda ochladiť to bývanie? No tak to veľmi neviem, ale tak asi iba tie žalúzie zastrieť a to všetko. Teraz je teda teplo, že ako zvyknete doma si svoj príbytok udržiavať v takej nejakej normálnej klíme, aby sa vám tam dalo dobre žiť? Normálne, pozaťahujeme hneď ráno všetko, z druhej strany sa otvorí, lebo jedno je z juhu, jedno je zo severu. A keď už je veľmi teplo, tak máme ventilátor a tým to padlo. A ste rozmýšľali nad nejakou klimatizáciou? Nie. No, klimatizácia mi nevyhovuje a nemám rád ani v aute, nič, keď to fúka do mňa, takže. Že prečo? Čo prečo? Prečo vám nevyhovuje tá klimatizácia? Že škodí? No samozrejme, že ja to suchý vzduch a keď budem na vás fúkať, tak to nie je pre mňa. Tak ako si zvyknete ochladzovať svoj príbytok? No otvorím si okna. A v akom čase? Celý deň, celý rok. Áno, ale keď je tak veľmi horúco cez obed, tak sa neodporúča veľmi vetrať skôr zavrieť? Keď je horúce cez obed, tak nie som doma, som na pive. A večer už je celkom v pohode. No. A používate nejaké ochladzovače doma? Nie. Ventilátor, klimatizáciu? Na čo? Ani ste nerozmýšľali o tom? Nie. To stojí peniaze. Radšej na to pivo. Radšej na to pivo, no jasné. Buď idem na hríby, alebo na pivo. Tam sa ochladíte, hej? Tam sa ochladím. A bývate v dome alebo v bytovke? Bytovke. A zvyknete si nejak aspoň zastrieť žalúzie, alebo tak, aby čo najmenej slnka vám išlo v tom lete? Čo to je žalúzia? Tak rolety. To nepotrebujem. Ráno ich nepotrebujem, cez deň nie som doma a večer ich tiež nepotrebujem. Dobre, ešte asi bezpečnostné dvere tiež nepotrebujem, keď by už, alebo čo robia reklamu v panoráme, na bezpečnostné dvere tiež nepotrebujem, lebo mňa keby vykradli, nemajú čo. Vlastne. Ako si zvyknete vy doma ochladzovať svoj príbytok? Ochladzovať? Aby ste sa cítili čo najlepšie. Tak asi otvoríme okna. A kedy? Cez deň okolo. 12. 1. a potom ideme vonka. No. A nepoužívate náhodou nejaké ochladzovače alebo nejaké ventilátory? Alebo... Ventilátory, skôr ventilátory. A klimatizáciu, nad tým ste rozmýšľali? To sme ešte nie. Chceli by ste niečo také? No, niečo rodičia rozmýšľali nad tým, že áno, uvidíme. Blízke či skôr budúcej, budúcnosti, ďalekej? Budúcnosti. Takže vlastne chladíte si teda to bývanie iba tým vetraním, hej? Ale skôr asi v ranejších hodinách, hej, keď ešte chladnejšie počasie. Áno.
A nejaké tipy na ochladenie bytu? Fú, to asi neviem. To neviem. Nič také, iba ventilátory skôr. Že sú teraz tie teploty, hlavne teda v lete býva veľmi teplo v bytoch, v domoch, že vlastne ako máte vy u seba doma a vlastne čo robíte preto, aby ste sa tam cítili čo najlepšie, ako chladíte? No chladíme tak, že máme žalúzie, tie máme stiahnuté a večer dobre vyvetráme, cez noc dá sa povedať, keď je na cez deň zavriem okná, tak už len vnútri sa zdržiavame. Takže si vlastne byt chránite tým proti prehrievaniu tými žalúziami, áno? A používate aj nejaké zariadenia k tomu, nejaké klimatizácie alebo ohrievač, teda ochladzovanie? Nie, nie. Nie ste za klimatizáciu? Nie, nie. No, môže byť, ale nemám ja zatiaľ. A chceli by ste mať klimatizáciu do budúcna? No, dúfajme, že bude. Čo tomu bráni, aby ste ju nemali? Ale tak nič nebráni. Len tak. Kúpime. Keď sa bude dať, tak sa kúpi, áno.